Ahojte priatelia, dneska som sa vám rozhodla natočiť toto video, pretože ma veľmi volali tieto krásne karty znova a myslím si, že ma volali aj preto, že dneska je taký pekný dátum 24. mája a 24. podľa numerológie je spojená s láskou, krásou, harmóniou, pretože obsahuje dvojku, ktorá je veľmi prepojená s hlasom nášho srdca. Štvorka, tá je zase prepojená s bezpečím, s domovom, so stabilitou. A dohromady 2 plus 4 je 6. A 6 v tarote je karta milencov. Je to karta lásky, spojenia, harmónie, krásy. Tak možno preto práve tieto 3 krásne karty sa objavili v tomto dnešnom výklade. A oni sú spojené, presne s tým, čo som hovorila pred chvíľou, s tým srdcom, čiže s našou srdcovou, alebo teda srdečnou čakrou. No a táto čakra je vlastne spojená v oblasti hrudníka, v oblasti srdca. Máme tam plúca, ale je takisto prepojená aj s krvným obehom, s kožou. Farba, ktorá sa ukazuje, ľudia, ktorí vidia čakry, tak väčšinou vidia svetlo-zelenú, takú mentolovo-zelenú, metovú a ružovú. A je to proste taká harmonizačná, láskavá energia. Samozrejme, keďže sme v oblasti srdca, tak základná téma je láska, otvorenie nášho srdca. No a táto 4. čakra, ona je vlastne centrom pre lásku. Zároveň spája 3 spodné čakry a 3 horné čakry. A toto srdečné centrum, alebo centrum tejto čakry srdca, je to vlastne centrum hlbokej empatie, súcitu a liečenia. A hlavným významom je zjednotenie skrze lásku. Je výrazom túžby po kontakte a splynutí. Skrze túto čakru možno liečiť naprosto všetko, ako fyzicky, tak aj duševne. A srdečná čakra je centrum tej opravdovej, skutočnej lásky. V prípade, že nám harmonicky funguje, tak vlastne máme prežitky lásky, máme schopnosť odpúšťať, schopnosť súcitu, ochoty, vyžarujeme lásku a máme schopnosť otvárať srdce. V prípade, že je v disharmónii, čiže v blokácii, tak väčšinou rozdávame sami seba, alebo ticho voláme po pozornosti, sme v sebalútosti, v presvedčení, že svet je zlý, život je ťažký, máme takú neschopnosť prijímať, sme osamelí, môže tam byť aj bezcitnosť alebo veľmi extrémna zraniteľnosť. Harmonizácia je veľmi vhodná v prírode, veľmi dobre robí na srdcovú čakru, na liečenie srdcovej čakry a jej harmóniu. Prechádzka v prírode, v lese a takisto je tieto krásne kamienky, ktoré tu mám, aby som zase vás trošku potešila. Ruženín je veľmi vhodný na harmonizáciu srdcovej čakry. Je naozaj krásny, taký jemný, ružový, upokojujúci. Takže toto sa odporúča. Možno si ho chytiť takto do ruky, trošku sa s ním poláskať a on veľmi priaznivo naozaj pôsobí na oblasť tejto srdcovej čakry. No a máme tu 3 krásne karty, ktoré sú prepojené s láskou a prvé 2 sú prepojené priamo so srdcovou čakrou. A túto prvú kartičku, ktorú tu hneď máme, je život v tebe. Všetko začína, končí u teba. Ponor sa do svojho sveta a s pomocou lásky zasej semienko nových začiatkov. Každý dej má svoj počiatok i koniec. V priebehu života je týchto dejov nekonečno. A je na tebe, kedy každému deju určíš začiatok alebo koniec. Všetko, čo sa deje, žije v tebe svoj osobitný príbeh. Mnohokrát je to tak, že tieto vnútorné príbehy majú odlišnú interpretáciu, než je tomu navonok. Dovol si luxus lásky k vlastnému svetu
a práve tam si zasej semienka nových začiatkov, ktoré budú výrazom hlbokej lásky k vlastnému telu, k vlastnej duši i k životu. Krásna kartička. A hneď na ňu nadväzuje táto druhá, ktorá hovorí o láske k životu. Pokiaľ sa naučíš vnímať kúzla všedných dní, objavíš samotný zázrak života. Bol ti daný život so všetkými jeho pestrosťami. Čím viac ho budeš milovať, tým viac radostných pestrostí ti bude nadelené. S láskou síce nezmiznú občasné strasti, ale dokážeš ich lepšie vstrebať a získať toľko žiadaný odstup, pretože tvoja pozornosť bude mieriť vyššie. Je to myslené tak, že na všetko sa budeš pozerať z vyššej perspektívy. S láskou sa spájajú vysokovibračné frekvencie, ktoré potom sa vlastne dostanú do tvojho zorného uhla pohľadu a budú privolávať také podnety, ktoré ťa presvedčia o tom, že život je skutočne plný zázrakov. No a ešte tu máme poslednú kartičku a tá nám hovorí na záver, že božská láska je práve teraz pri tebe. V každom okamžiku ťa obklopuje hrejivá síla božskej bezpodmienečnej lásky a práve teraz si bezpodmienečne milovaná, presne taká, aká si.